Čaute koši, vítam vás pri tomto novom vlogu, tento raz z dovolenky z Egypta. Do Egypta som už letela druhýkrát v živote, čiže som sa takisto veľmi tešila, pretože sa mi tam vtedy veľmi páčilo. Lietanie je pre tých, ktorí nikdy nelietali, úplne v pohode, nemáte sa čoho báť. Vzlet a pristávanie môžu byť trošičku nepríjemné na uši, ale vôbec to nie je nič hrozné. Možno cítite taký mierny tlak, ale tá výška stojí za to. Je to fakt veľmi pekné, akurát ja mám na to trošku iný názor. Ja nemám rada pohľad na tú výšku. Teraz ste mohli počuť môj úprimný názor, ale aj tak to stojí za to. Oblačíky vyzerajú úplne ako cukrová vata a je to strašne pekné. Tu sme sa nachádzali, myslím, že v Bulharsku, ale nie som si istá, dostali sme papanie a leteli sme po západe slnka, čo už sa mi podarilo druhýkrát v živote a je to strašne pekné. Tu sme leteli už do Marsa Matruh, to je to mesto, kde sme boli. Tu vidíte kúsok z tohto mesta, ale to je len taký útržok. Na izbu sme prišli dosť neskoro. Ako môžete vidieť, veľmi mi učarovala táto pluméria. Už ďalší deň, my sme teraz prišli akurát z pláže, už je skoro čas obeda. Včera bol veľmi zaujímavý deň, keďže sme prišli veľmi neskoro, ako po polnoci tu do hotela, čiže išli sme spať tak o 2 ráno, keď sme všetko vyriešili, kufre, rezervácie a neviem čo ďalšie. Takže som toho moc nenatáčala, ale už dneska sme stihli ísť aj na pláž, vidno to na mojich vlasoch. O chvíľku pôjdeme na obed a potom zase sa pôjdeme kúpať. Ešte do konca tohto vlogu sa pripravte na veľmi veľa záberov tejto plumérie, pretože som sa do nej úplne zabuchla. Pluméria je strašne pekný kvietok, je to kvet, ktorý väčšinou rastie napríklad v Karibiku, ale tu ho mali posadený, čiže ja som bola šťastím bez seba. Večer sme chodili na prechádzky, čiže môžete vidieť západ slnka a trošičku zábery nejaké po západe slnka, že keď už je tma, v tomto hoteli sme boli a tu sme boli omrknúť nejaký iný hotel. Zase v iný deň sme sa boli prejsť na koniec zálivu. Tento záliv si môžete pamätať z vlogu spred 2 rokov, keď tu niekto si všimol, že to je ten istý hotel a to isté miesto, tak mi to napíšte dole do komentárov. Odkaz na vlog vám dám do karty, ak na to opäť nezabudnem. Boli tu takéto nádherné skaly, trošku mi vypadlo, ako ten šúter volá, ale je strašne pekný, more bolo kryštálové a bolo to zase nádherné. Potom, ako inak, som si otrhla kúsok plumérie a tu bola naša reštaurácia, kde sme sa chodili najesť a takisto sme ešte stihli prechádzku, kde boli také milionárska štvrť, rôzne drahé autá a nejaké vilky alebo nejaké veci, čo majú bohatí ľudia a takisto tam boli pri ceste pekné kaktusy. Tu som sa už pokúšala robiť peknú fotečku na profilovku až na to, že zo mňa gymnastka nikdy nebude, ale snažila som sa urobiť si nejakú peknú fotku, nejaký pekný záber, aj keď som furt padala, bolo to dosť ťažké sa udržať na piesku a bol to celkom fail, ale tá fotka stojí za to. A toto bol už nás posledný deň, čiže už sme odchádzali domov, tu sme čakali trošku v zapche na hranici, keďže tam to majú všetko strašne strážené, celé to mesto a dokonca to letisko, ktoré sme lietali, tak je vojenské a nedalo sa tam absolútne nič natáčať, pretože by sme sa dostali asi do egyptského väzenia, čo som nechcela riskovať, čiže radšej sme nič nenatáčali a tu sme sa nachádzali v lietadle, kde sme vylietali, lenže tento záber nie je podarený, keďže sme išli cez mraky. Potom let bol zase úplne pokojný, všetko prebiehalo úplne OK, trvalo to nejaké, ani nie 3 hodinky, trošku sme meškali, ale akože prežili sme to. Tu už sme prilietali do Košíc, mohli ste si všimnúť, kde asi letíme, skade teda, a bolo to úplne akože v pohode. Tento lesík si pamätám už aj z minulého roka, že som ho natáčala a neviem, čo to je za les, ale bude to niekde za Košicami, netuším, ako sa volá, keď niekto viete, píšte dole do komentárov. Pristávanie bolo zase celkom v pohode, žiadne extra tlaky úplne. Pristáli sme úplne hladko a úplne všetko skončilo dobre.
Ja som si túto dovolenku veľmi užila. Ak má niekto nejaké ekonarážky, tak nech sa pozrie na minulý vlog Cypru, tam som to pekne vysvetľovala, aký mám na to všetko názor. Ak sa vám vlog páčil, nezabudnite na like, odber a my sa vidíme pri ďalších podobných videách. Majte sa pekne a ahojte!